Vážení spoluobčania, petičný výbor slovenských občanov, ja ako jeden z jeho zakladajúcich členov Marek Baláš v rámci našej vyhlásenej petície na záchranu našej slovenskej pôdy vyzývam všetkých občanov Slovenskej republiky, vlastencov, národovcov, aby sa takouto nenásilnou formou okamžite postavili na občiansky odpor podľa článku 32 Ústavy Slovenskej republiky. Občania majú právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstráňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobôd uvedených v tejto ústave, ak činnosť ústavných orgánov a účinné použitie zákonných prostriedkov sú znemožnené. Preto vám takouto formou oznamujem, že v roku 2004 v rámci predstupových rokovaní do Európskej únie nás občanov vtedajšie, ale ostatné vlády a politici zapredali a prislúbili Európskej únii, že od 1.5.2014 si slovenskú pôdu môže kúpiť ktorákoľvek fyzická alebo právnická osoba zo zahraničia. Tento zločinný akt, ktorý sa nedá nazvať inak než vlastizrada, je účinný od dňa 1.5.2014. Všetci a aj štátni a ústavní činitelia v Slovenskej republike sú tak vinní zo zločinu vlastizrady slovenského národa. Som presvedčený, že bol porušený ústavný článok 3 písmeno 1 Ústavy Slovenskej republiky, ktorý znie nasledovne. Územie Slovenskej republiky je jednotné a nedeliteľné. Tvrdenie našich politikov, vlastizradcov, že nikto si našu pôdu a nerastné bohatstvo nikam neodvezie, je iba dôkaz arogancie a klamstva celého slovenského národa. Na našom slovenskom území sme sa takýmto podvodným konaním stali iba vyhnancami a bezdomovcami po vlastnom štáte. Preto verejne vyzývam, kto si Slovák, postav sa ihneď a na nenásilný odpor. Poďte hromadne a podpisujte petíciu, ktorá nám umožní zabrániť takémuto rozkrádaniu slovenskej zeme. Na čelo tejto petície sa ako jediná doterajších politikov postavila Helena Mezenská, ktorá ak si ju zvolíte za svoju občiansku prezidentku, bude konať iba to, čo my občania jej prikážeme. Nedovolme občania, aby politici, ktorí rozpredali a rozkradli a zbedačili tento náš štát, v ktorom všetká moc pochádza od občanov Slovenskej republiky, aby v tomto našom štáte kandidovali vlastizradcovia a rôzni špekulanti za prezidentov Slovenskej republiky. Preto vás volám, každý Slovák, poď uvolám a vol Helenu Mezenskú, ktorá sa bije za národ a ktorá ako jediná našla odvahu a postavila sa na čelo petičného výboru občanov Slovenskej republiky, ktorý ju aj za prezidentku kandidátku navrhol. Ak si ju zvolíme za prezidentku Slovenskej republiky, tak zabránime nie iba rozpredaju svojej zeme, ale zaviedime aj to, že už našu občiansku moc v tomto našom štáte nikdy nebudeme musieť delegovať na žiadnu politickú stranu alebo hnutie, ale správu štátu budeme vykonávať my občania sami tak, ako je to už dávno aplikované v mnohých štátoch sveta a aj v rámci Európskej únie.
O tom, či Slovensko zostane Slovákom, môžete rozhodnúť iba vy a iba teraz vo voľbách svojho prezidenta. Ak si Slovák, vlastenec, tak vol srdcom volil Mezenskú tak, aby už v prvom kole volieb bolo jasné, že s komunálnym politikom a hlasizradcom tu v našej krajine odzvonilo. Všetky informácie a kontakty sú uvedené na petícii za záchranu slovenskej pôdy.